Tak čau, vítam ťa späť pri pokračovaní z príbehu Sama a z hry Death Stranding. Poďme sa spoločne so Samom teda vydať na doručenie zákazky na ďaleký sever. No ale na čo o tom zase kecať? Zbytočne nejaké preslovy. Poďme sa na to pozrieť. Tak si sadni a začni si užívať. Poďme na to. Igor, volá sa Igor, spomenul som si, nevadí. Now the world was different when I was a kid. America is a country. Anybody could go anywhere they damn well pleased. Tá kamera v ukážkach je veľmi citlivá. We had highways, airplanes, hell, you could even visit other countries. Jami. Ale musím pochváliť vývojára, že to prostredie, ktoré vytvoril, je naozaj úžasné. Sám sa pozri. Mám veľmi rád kopce, ale toto je top. Tak, pojeme sa na nich pozerať. Couriers like yourself got put up on a pedestal. To mesto sa mi veľmi nepáči. Rainbow. A? How much further to the incinerator? This guy's about to pop. Oj. Shit. We're at the cut to the trošku nám toto hnie. Patrične veľmi nám toto hnie. Pokazuje motor. Get us out of here. Sam. Ah, ako má žiarovku. No. Nič. Ani ja. Akorát tam sú nejaké obrysy. A je tu celá čierna bahnová zem. This BB must be busted or something. Čo to? Keď asi ideme cez kopce. Uj, ak to je hnilé už. Neviem kam presne sa mám pozerať, ale... A, dopredu. Uj, o šofér. Mám za chvíľu povie. Och. Ešte že najali takého dobrého šoféra, ktorý vie jazdiť a má dlhoročnú prax v tom. To sa cení. Kraby. Na suši. Kámo, nespí. To nie je zrovna dobrá lokalita na to, aby sme si na chvíľku pospali. Fakt nie. Ale ako nám to pekne svieti. A máme tu hnilú vec. Máme ujo. To bude asi naša krv. Ktorá šiari. Čo je so šoférom? Á, šofér žije. Tak... Alebo? Á,
Trošku pricviklo. To nechceš. No to asi nepôjde. A myslím si, že už to asi ani nemá cenu. Aj keď to je nehumánne. Hej, nemá dýchať, ale tá blbosť, čo sa mu tam točí okolo, tak to je v pohode. Starý známy. Ja myslím si, že to je v pohode. Ak by bolo čokoľvek so zvukom, že by to bolo príliš nahlas alebo niečo, tak kľudne sa ozvi. Nemyslím teba, čo tu leží na zemi, ale okej. Takže sme stratili balíček. A ako si nám trošku krváca nožička. Kam ideš? Sorry. OK. A teraz čo? A ty si kto? Pačorina sa zväčšuje. What the fuck? Prečo vysíš vo vzduchu? Divné. Kolotoče. Au. Kľudne si sa ináč mohol bodnúť do hlavy a mal by si vystarané, ale okej, okay, nebudem ti radiť, čo máš robiť. Fakt nem. Nohy. Či? Lítka, stehené svaly. Niečo iné. Nevadí, páči sa mi to ešte oveľa viacej, než som si myslel na začiatku. Dúfam, že to tak aj naďalej zostane. Sice nechápem, čo sa tam deje, ale chápanie nie je moja silná stránka. A na toto fakt nejsem. Okej. Okay. Prečo máš puta a prečo si holý?
nedrel, nikto neplakal. Aha. Plusko. Čo vidíš? Sme uvítaní v hre. Ale to je presne to, čo chceš vidieť v každom dobrom filme, v každom dobrom seriáli. Aby tam bolo to napätie, tá epickosť. A to všetko. To proste, to chceš všetko vidieť. Veľmi sa mi to páči. Aké toľko vyhubených veľryby nemuselo byť, ale... Slané kraby. Teraz to už dáva zmysel, prečo tam boli kraby. A šňúrky. Zotopánok. Alebo hadičky. Neviem. Myslíš, že to okolo krku, toto na čo sa teraz pozeráme, to sú USBčka? A má rôzne veľkosti, alebo všetky majú 256 GB? Alebo 512 možno? USB 3? Vieš? Kto vie, možno tam má svoje obľúbené seriály nahraté. Ktorý si samozrejme kúpil, nestiahol, lebo nie je pirát. To čo bolo? Scan. OK. Takže toto je vlastne návrat, že keď zomre, tak dostaneme tam. Oh bože. Pre vás! Divné. Fuj. Fuj, a čo to... Prečo to lezí po vzduchu hore? Čo? Dobre, máš svoje babetko, super. Čo s ním? No, a čo teraz? Once there was an explosion, a bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion. An explosion that will be our last.
Zase spí. Okrem toho, že stále plače. Tomu nemá nikto za zle. Tak stále spí. A sme zapotaní. Epizóda 1. Bridget. Dobre. Zjavne to nebude rozsekané po epizódach. To by bolo na dlho. Takže bude to rozsekané tak, aby to malo nejaký ten zmysel. Ale už. Necháme to. I'm a doctor. Well, a coroner. Tak potom nejsi doktor. Wow. Nemal si mi proste iba odhačkom tú moju ruku. Super. I'm well acquainted with the dead. Not like you, of course. Contrary to the name, I've never actually died. I would advise against that. Prečo? I'm no expert, but I can assure you it's for your own protection. See? So I'm a prisoner. These aren't handcuffs. They're cutting-edge devices that keep us all hey, connected. Ale vyzerajú ako puta. Us? Kde sme to? Oh, us. Yup, Bridges. Humanity's best hope for the future. Or avoiding extinction, if you prefer. Right. Where am I? Tam majú monster. Dobre watch vidím. Watch me. Try pressing it against your skin, like this. Nemôžem to približiť. Relax. Wow. That just means your body's got a good connection to the cufflink. Čo look, to? Look. No. Čo to je? The cuffs will watch over you 24 hours a day. Výborne. That is to say, we will. We're here to help. What preto som sledovaný? Two days. During that time, we took the liberty of collecting a máte moje samples from you. Zvolenie, že môžete? You're a repatriate. To už sa tak nerobí? That makes you very special. Super. What happened to the CD, guys? Central Knot was obliterated in the annihilation. Game over, man. Place is a crater. To celé mesto išlo fuč. The only ones to get it continue were you, for obvious reasons, and your broken bridge baby. Is it all right? It's been marked for disposal. Didn't work anymore. Why keep it? We lost everyone. Liquidation. Not just corpse disposal. My team, HQ, all of Redford, every soul in Central Knot City. We're at our base, in Capital Knot City now. Or should I say, our new headquarters. Sudbury seemed the logical choice. But our implementation team has been decimated. And there's only so much they can do in 2 days. Things here are a mess. Také autíčko sme mali. Fortunately, the director and his support team were out of town at the time, so the chain of command remains intact. Dobre, chyť jeden ten monster. Upí si. I hate to do this so soon, but potom sa môžeme rozprávať. I have a job for you. This stencil is from when you repatriated? What's the other mark from? A clinging woman in a cave. To zostavuje otisky na jeho tele. Aphanphosmophobia. To nechceš. No wonder you were out there alone, where no one could touch you. I'll try to be more careful, Sam. So, the job is an urgent delivery. Čo to má? I need you to bring the president some morphine. What president? America's gone. No. You talking about the mayor of Central Knot? No, not the mayor. America lives on, Sam. The president
is in the final stages of cancer, in critical condition, but there's still time. Why me? Look, Sam. Do as I ask, and I promise it will all make sense. No to by bolo inak super, kebyže to dáva zmysel. Bo zatiaľ som v tom stratený trošku. What? Apologies. This is just a chirogram. And here, oh, come the tears. Allergic reaction to the chiral transmission. I'm actually over in the isolation ward. Chcem byť hnusný, ale v tejto hre každý plače. Here is the morphine. Pedávok. Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter. Počka, ale ja som ani nepovedal, že chcem. What's this about? Tell me the truth. The truth, Sam, is that America's last president wants to see you in person. A to je musím doniesť morfín. Are you really about to say no? Neviem, kto to je. Kto to je? Pekná, mladá, stará, ošklivá. Nemáš jej fotku? Keď vieš prehrať na tom holograme tam vzadu všetko, alebo sám sa premeniť na ňu. Nie? Very good. I'll see you in the isolation ward. Pohode. Úplne luxusné vypnutie. OK. Dobre. Terminál zamknutý. Všetko pozatvárané. To môžem niečo? Nebudeme močiť. Slnečné brýle, samo. Hned vyzerá drsne. Čo? To nechceme. Tu nie je nič. Nemáme nič. A tak poďme. Have a pleasant journey. OK, a eskalátor tu prečo není? Tu všetko to musím šlapať. OK. Čo sa deje? Čo to je? Check the map on your cufflinks if you're lost, Sam. The isolation ward should be pretty obvious. If you're not sure how to get there, you can set markers and draw routes too. Try it out and you'll see what I mean. Dobre. Takže, pozrieme si mapu, tu je mapa, hlavne uzlové mesto, naplánovať trasu. Dobre, a keď si to dám sem, trošku to je citlivé, dáme umiestniť značku a naplánovať značku. Či? Dobre, odstraníme všetky značky a dáme si, že... Nie. Tak, ešte raz. Ukáž. Dobre, nie je to zrovna tak, ako som chcel. Ale... OK, dobre. Tak s výhľadom na nič. Rozbité budovy, utopené budovy. A nejaké to...
mesto? OK. Dobre, tuto by som to teda ukončil. Ďakujem, že si znova prišiel a znova si to spolu so mnou pozrel. A určite sa budem tešiť na ďalšiu tvoju účasť. Takže neváhaj a za chvíľku sa tu vidíme znova pri ďalšom pokračovaní. A keď momentálne je to skoro také iba... Čo tu húkaš? Je to iba také zoznamovanie sa s hrou, ale ono to raz začne. Takže bol by som rád, keby si bol pri tom. Ak sa ti to páči a chceš podporiť túto sériu a aby som videl, že to naozaj má zmysel, tak daj určite like, koment a aj odber, keď si tu nový. A vidíme sa. Tak zatiaľ čau.